Prečo ste mali potrebu podeliť sa s ľuďmi o váš príbeh prostredníctvom literatúry? Ja som pôvodne vôbec nechcela o sebe písať žiadny môj životný príbeh. Možno som myslela, že raz niekedy v dôchodku, keď budem mať čas, napíšem nejaký román. Stalo sa ale to, že ja som bola podnikateľkou, ale ja som podnikala a mala som 4 podnikania naraz a vôbec som sa nezaujímala o ezoteriku. Až kým jeden deň sa stalo to, že mi vstúpili do života anjeli. Mne sa začal meniť život a v priebehu rok a pol plus minus sa úplne radikálne zmenil. A po tomto radikálnom 1,5 roku raz ráno som sa zobudila na tú myšlienku, teda na ten šepot od anielov, že napíš svoj príbeh, napíš knihu. Ja som si to rýchlo napísala, čo bol konkrétny ten odkaz. To je vlastne aj na knihe. Nájdi v sebe svetlo. Toto bolo presne, čo mi nadiktovali. A keď som vstala, tak som povedala, že v žiadnom prípade nie, odmietla som to. A prešli 2 týždne, kedy som sústavne cítila obrovské rastúce napätie, pretože moje vnútro sústavne ma hnalo k tomu, že sadni si a napíš svoj príbeh, ale moja hlava a moja myseľ povedala, že nie. Ja som totiž to dovtedy o sebe veľmi nerozprávala. Až potom sa stalo to, že po tých 2 týždňoch už som to nevydržala. Preplakala som hodinovú cestu domov v aute, pretože zrazu to vytrisklo zo mňa. Sadla som si a začala som písať a vlastne takto vznikla kniha Prebudili ma anjeli, ktorá je naozaj autobiografická a je o mne, o tom, ako sa z podnikateľky, ktorá sa o duchovné veci vôbec nezaujímala, sa stala osoba, ktorá sa otvorila práve takej spiritualite, ale zostala na podnikateľskej ceste. Čo pre vás ezoterika znamená? Ako ju aplikujete do bežného života? Veľmi nerada používam slovo ezoterika, pretože podľa mňa je to slovo také isté ako Boh. Boh totižto každý vníma podľa seba, podľa toho, ako ho vychovali. A ja pred rokom 2010, keď som nežila duchovne, tak som slovo Boh ani nevyslovila. Proste pre mňa to bolo niečo, čo nepatrí ku mne. A práve preto používam skôr duchovno alebo spirituálne, pretože dnes už ezotericky označujú veci ezoterika aj za biznis, ktorý označkujú a pritom využívajú možno tých ľudí. Ja skôr by som povedala, že ako žijem dnes duchovne a pritom podnikám, keď sa mi toto všetko stalo, lebo ja hovorím, že tým, že som nehľadala, tak dnes nebola som hľadačom pravdy. Mne sa to stalo, že som sa dostala do tohto duchovného sveta, tak dlho som pátrala po tom, prečo sa mi to stalo. Až som pochopila, že mám naozaj vyrovnávať či už svojim životom a práve tým, ako byť vzorom, alebo ukazovať ľuďom, ako sa dá duchovne žiť a popri tom podnikať, alebo naopak, ako podnikať a pritom žiť podľa duchovných zákonov, pretože jedno druhé nie, že nevylučuje, ale práve keď je to spolu, tak vtedy vytvára harmonický celok. Takže sa mi žije veľmi dobre. V podstate by som mohla povedať tak, že tým, že som sa začala na podnet anielov zaujímať o spiritualitu, tak som sa naučila čistiť či už svoje čakry, energetické telá, ktoré máme, ale ich nevidíme, za to ich máme. A práve tým čistením sa stalo to, že každý človek nejak vibruje, pretože to, že všetko živé vibruje, je už dokázané. A tým, že čistíte svoje energetické či už centra alebo tela, tak sa vaša vibrácia zvyšuje. A čím je vyššia, tým rýchlejšie sa vám manifestujú vaše myšlienky. Čiže čo si prajete, tým rýchlejšie sa k vám dostane. A čím viac sa čistíte, čím viac sa duchovne vlastne vzdelávate, tým rýchlejšie si vytvárate nielen to materiálne, ale
ale aj vzťahové veci napríklad. Odídu z vášho života ľudia, ktorí tam nepatria, lebo vibrujú nižšie a prichádzajú vám do života takí ľudia, ktorí takisto duchovne žijú, ale napríklad v mojom prípade tiež podnikajú alebo si idú za svojím cieľom. Čiže úplne prirodzeným spôsobom sa mi vymenil okruh mojich priateľov a známych a stretávam vysoko postavených, či už podnikateľov, osobnosti, známe osobnosti, ktoré žijú duchovne. Takže je to úžasná vec a dobre sa takto žije. Chceli by ste si niekedy vyskúšať napísať knihu iného žánru? V podstate najrýchlejšia odpoveď by bola, že neviem. Pretože doteraz, čo som písala, vždy to bolo na popud. To znamená, že buď ma to hnalo a tie slová tiekli zo mňa. Tá prvá kniha bola veľmi jednoduchá, pretože bola o mne. Tam som si nemusela vlastne vymýšľať dej a osoby a postavenia. Ďalšia kniha alebo ďalšie príbehy, tie takisto prichádzajú z môjho života alebo z tých situácií, ktoré som priamo či nepriamo zažila. Nepriamo myslím tým, že robím terapie a prevádzam ľudí cez takú tú očistu svojich blokov, tak zažívam s nimi tok energie, kde sa to očisťuje, čiže to myslím to nepriame. Druhá kniha, ktorá prichádza na trh, alebo teda, ktorú som už dokončila, takisto bola na popud. To sa stalo tak, že som už pripravovala vlastne tú tretiu, keď počas meditácie prišiel akoby príkaz, že musíš napísať takú a takú tematiku, toto a toto má obsahovať, sadni si a píš. Takže či iný žáner, neviem, je možné, že asi by som nepísala iný žáner, alebo ak, tak určite by to bolo pretkané tým duchovnom, alebo teda pozitívnymi myšlienkami a smerovaním k tomu, že ako si dosahovať ciele práve cez tieto afirmácie pozitívne, alebo ako pozitívne žiť. Takže neviem na to dnes povedať, čo bude zajtra. Snažím sa žiť naozaj tu a teraz. To, čo dnešný moment mi dá, ten prežívam naplno. Na čo momentálne pracujete? Momentálne som presne na hranici, pretože som odovzdala rukopis ďalšej knihy, volá sa Život s anielmi. Táto kniha je v podstate v skratke otázky a odpovede zo spirituálneho sveta, keďže som posledné roky robila veľmi veľa terapií, alebo som sa teda stretávala s ľuďmi, ktorých zaujímal duchovný svet, tak sa nahromadilo tak veľmi veľa otázok, že teda na toto prišiel ten pokyn, že sadni si a spíš to. Čiže táto kniha vychádza v roku 2015 pred Vianocami. A medzi tým, ako som už spomínala, ja som už tvorila jeden príbeh. A to sa stalo tak, že ako náhle mi vyšla prvá kniha, mne sa otvorili zrazu pri jednej meditácii galaktické spomienky. Je to trošku šialené, pretože duša nežije len na Zemi, ale duša existuje od svojho zrodu. A to znamená, že má svoj pôvod, má svoju históriu aj predtým, ako prišla na Zem. A všetky tieto spomienky sa mi otvorili. A na toto, ak môžem povedať, že iný žáner, aj keď to bude duchovné, ale má to byť román, má to byť príbeh o láske, ale samozrejme spirituálny príbeh. A túto knihu priamo mi diktujú, vyslovene doslova, každé slovo, každú vetu. Takže ak nedostanem nejaký pokyn medzi tým, tak asi toto bude ďalšia knižka, ktorá ale trvá, pretože to nie je tak, že ráno sa zobudím a leje sa to cezo mňa, ale vždy prichádzajú len momenty, príbehy, jedna veta alebo celý taký úsek, ktorý musím napísať. Takže to je veľmi zaujímavé. Toto chystám.